Vitajte späť v našej sérii tutoriálov o iMonitore. V tomto videu sa budeme zaoberať funkciou Control Traffic, ktorá vám pomôže vytvoriť opakovateľné trasy pre prácu na poli. Toto vám umožňuje minimalizovať zhutnenie pôdy a zvýšiť efektivitu tým, že všetky stroje zostanú na konzistentných trasách počas operácií. Čo je Control Traffic? Funkcia Control Traffic vám umožňuje vytvárať preddefinované cesty, ktoré budú vaše stroje používať pri každej operácii v teréne. Udržiavaním všetkých strojov na týchto určených trasách znižujete zhutnenie pôdy a zabezpečujete rovnomernejšie podmienky pre rast plodín. Táto funkcia je obzvlášť užitočná, ak pracujete s pevnými radmi alebo štrukturovanými usporiadaniami polí, pretože zabezpečuje, že vaše zariadenie vždy dodržiava rovnaké pravidlá, čím sa znižuje zhutnenie pôdy. Na použitie funkcie Control Traffic musíte aktivovať licenciu a povoliť prístup k tejto funkcii. Aby ste to dosiahli, prejdite do sekcie Systém, Funkcie, Navigácia a povolte Control Traffic. Po aktivácii môžete zaznamenať nekonečné množstvo AB línií a kriviek v jednej skupine usmernení. A projektové línie budú dostupné ako nový režim usmernenia. Nastavenie línií pre dopravu. Riadenie dopravy sa robí cez projektové línie. Projektové línie definujú trasy pre vaše zariadenie. Pri vytváraní línií z pokrytia sa vytvorí projektová línia medzi bodmi, kde sa pokrytie začalo a skončilo a sleduje rovnakú trasu, akou sa zaznamenávalo pokrytie. Postupujte podľa týchto krokov na generovanie línií. Choďte do menu Pokyny. Vytvorte pokyn. Nové línie projektu. Kliknite na metódu. Generujte línie podľa jazdy a potvrďte, potom vyberte Ďalej. Aktivujte úlohu s pokrytím, ktoré sa použije na generovanie línií a kliknite na Ďalej. Ak chcete zadať nové meno pre nový súbor projektových línií, kliknite na názov projektových línií a potom vyberte Ďalej. Keď sú nové línie vygenerované, potvrďte ešte raz na dokončenie. Nové línie sú pripravené na použitie po vygenerovaní. Môžete ich nastaviť ako cestu pre riadenie dopravy, aby sa zabezpečila ich konzistentnosť. Správa a úprava línií riadenia dopravy. Keď sú cesty riadenia dopravy hotové, môžete sa vrátiť do ponuky Pokyny na úpravu alebo kontrolu svojich línií. Aby ste mohli pracovať s Control Traffic, je potrebné zakúpiť licenciu. Váš predajca vám môže pomôcť aktivovať ju alebo vám poskytnúť USB s kódom licencie. Na manuálnu aktiváciu choďte do systému Funkcie. V sekcii Licencie vložte USB. Zvoľte možnosť Aktualizácia a potvrďte. Na druhej strane môžete zadať licenčný kód ručne, ak vyberiete bez licencie v stĺpci Stav. Týmto končíme tento tutoriál. Control Traffic je skvelý nástroj na udržanie zdravia pôdy a zlepšenie efektivity vašich poľných prác. Určite si pozrite aj naše ďalšie videá pre ďalšie tipy, ako čo najlepšie využiť váš systém iMonitor.